Dobré ráno. V sobotu mali sme obrovskú akciu Octagon 11 v Ostrave. Veľmi dobré zápasy sme tam videli, 11 000 divák v hale, fantastická atmosféra. Ďakujem veľmi pekne, že boli ste tam, ďakujem veľmi pekne za veľa fotó, čo sme tam spravili a tie záujem, že ako noha, kedy idem zaspäť do ringu, kedy budem mať zápas, že držíte mi veľmi palce, ďakujem pekne. Stále dostanem tie správy a otázky, že kedy zápas a ako noha, takže noha ešte pomaly, ale isto, ešte nie som 100% ready, ale trénujem každý deň, makám. Ďakujem veľmi pekne za obrovskú motiváciu a veľa správ, čo som dostal, že držíte mi palce, takže dúfam, že na Octagon 12 už budem ready, lebo už tam chcel by som zápasiť. Trénujem skoro každý deň, ešte nie dvojfázovo, lebo koleno ešte to nevládze, ale každý týždeň je lepší a silnejší, mám tú nohu. Na rehabilitáciu už nemusím ísť a cvičím už normálne skoro, ale ešte sparingy a wrestling ešte nemôžem, musím na to dávať pozor, ale urobím všetko za to, aby som bol čím skôr zdravý a fit. Ešte som zabudol, že to ešte totálne neviem, že s kým budem mať zápas a kto bude môj súper na Octagon 12, ale dúfam a urobím všetko, aby som tam išiel zápasiť, lebo už sa mi chýbate.